Ahojte, krásny deň prajem. Ja čakám na klientku a kým čakám na klientku, tak som začala rozbalovať. Dneska kuriér mi donesol až 2 balíčky. V jednom z nich mám pre vás takúto novinku. Je to Crystal Carboxyterapia. Je to taká neinvazívna, bezihlová korekcia estetických chýb a je založená na princípe posúdenia oxidu uhličitého a tým dochádza k hĺbkovému okysličeniu pleti. Môžete sa tešiť, všetky, ktoré chcete riešiť. Pigmentové flaky, pružnosť ciev, jemné vrásky, celkovo také okysličenie a hydratáciu pleti, ale je veľmi skvelá aj na akné. Jasné, že sú tu aj látkové masky. A v druhom balíčku, ktorý dneska prišiel, sú make-upy, púdre, CC krémy, lebo s mnohými z vás teraz riešim práve to, že máte tmavý make-up, teraz nám končí zima, sme najsvetlejší, najvysúšenejšie, takže s každou vás riešime make-upy, takže kľudne, ak potrebujete vybrať správny odtieň make-upu, vyskúšať si to, poradiť sa, aký typ konzistencia je vhodná, či s vysokým krytím, menším krytím, hydratačný, tak som tu pre vás. Takže za chvíľku bude klientka, takže učím sa s vami a želám krásny deň.